Serus Jarko, serus Sufet. Toto video ti robím. Keď je človek lenivý, tak sa to snaží takto riešiť, aby nešiel dvakrát. Takže, máme prázdne vlečky na seno, ktoré potrebujeme naplniť. Ideme si ich naplníme. A keďže sa mi nechce ísť dvakrát po dve vlečky, tak som to skúsil zobrať naraz. Teraz ti to ukážem. Jedna a za sebou veľkú NTV-sovú ťaháme druhú. Jednu tlačíme. Prehodím si kameru, potom ti to ďalej budem snímať. Takže kameru mám prehodenú. Tu na jednu lečku tlačíme. Poď, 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 poď. Dávaj, dávaj. Tak. A tu na jednu lečku ťaháme veľkú, NTV-sovú. Oha, ho, počkaj, počkaj, bo nám to, ušlo nám to kdesi. Ach, kurva, tu je ste mokro. No, uvidíme. Tam ju potrebujeme dostať. Tak, pekne. Tak, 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 už to ide, už je tam. No a teraz bude veselo. A ideme hore. Jeď, kurva! Čungoj! Dovaj! Mu nechce, lebo je bláto. Ale on pôjde, pôjde fešak. Pôjde fešak. Paráda. Jaro, čau.